koniec oktobra, a po poľoch ešte ostalo nadozňavila manej kukurici. Dižďovný rok predĺžil vegetáciu, ta urožaj je odličný, ale je stvorený problém zo zlamačku a zjavujú sa i choroty, ktorí záždem zmenšajú občakovaný rekordný urožaj. Parasti še nebrz zraduje, že dobre zrodzelo, bo veľké ponúkanie vše malo vplyvu na pad ceny. Dosť podla cena. Eto, zato sme še odlučili da da lagurujemo do Čardakoh, da se verovatno budeme lagerovac i u našej Libeli, tu máme za drugu. Međutim, i teraz jakšeg máme novi ugovoriše pravi, a znači 50% bi trebalo da še preda kukurica, že bi še 50% habelo na lageru. Kolim taki za teraz máme najaviti. Toti kontrakti, keď budú vytvorení, za parasto nevýhodní, bo až polovku budú mušiť predať po nevýhodnej ceni, ale za drugi Libela produkt varia, že to ešte nie konečná odluka. Či budeš mušiť predať 50%, či nemôžu veci kooperanti predajú, že z nich budeme mušiť predávať staticu zo sochavic na lageru, že ostane ich všetko. Také dace uslovujú veľkí baviači na trgovišću, protiv ktorých ani država nie mocna, ta parastom ostáva len pri lapis taký uslovia. Chvíľa neumožlivela, že by še na poľa väčšina kukurici bila mala u čutkoch, izme z cela do Čardakoh, ta preto veľa budú primušení kombajnovac i polovku zrna predať stakle.